Vysvetlíme si najprv, čo je reexport liekov. Je to prevážanie liekov zo Slovenska do iných krajín a deje sa to samozrejme s vidinou zisku. Predstavte si, že som výrobca vo Francúzsku, ktorý vyrába liek A. Ten liek A dovážam do viacerých krajín, medzi inými aj na Slovensko, ale na Slovensku my máme cenovú reguláciu, ktorá nám zakazuje alebo ktorá nám určuje hornú hranicu ceny alebo maximálnu cenu toho daného lieku. Čiže vlastne nemôžem predať za koľko chcem alebo čo by bol trh ochotný zaplatiť, ale je nejaká maximálna cena určená. Dajme tomu v prípade lieku A, nech je to 5 eur. Zároveň v Nemecku napríklad nemajú túto cenovú reguláciu, tam teda viem ako výrobca predať za 10 eur. A keď toto urobím, tak sa deje to, že na Slovensku šikovní Slováci zoberú liek A a prevezú ho čo najviac do Nemecka za 7-8 eur. Nemcom sa oplatí kúpiť lacnejšie od nás, od Slovákov. Výrobcovi sa to veľmi samozrejme neoplatí. No a Slováci na tom zarábajú, alebo teda nie všetci Slováci, ale distribučky. A problém je len jeden maličký. Slovák príde do lekárne a nemá pre život veľmi dôležitý liek. A tento zákon, ktorý je teraz v parlamente, rieši to, že zakazuje tým lekárňam predávať lieky iným distribučkám ako tej, ktorá to doviezla prostredníctvom výrobcu. A teda výrobca bude vedieť kontrolovať, koľko liekov doviezlo na Slovensko, koľko ich tam zostáva a nebude to nikto iný môcť odviesť z tejto krajiny preč. Takže z tohoto dôvodu si myslím, v súčasnom stave budeme hlasovať ako klub SAS za tento zákon a podporíme ho.